Prvé májové herné novinky sú tu. Vítajte pri sledovaní. Začneme Bethesdou, ktorá momentálne patrí k štúdiám, ktoré ovládajú herné trendy. Najmä vďaka seriálu Fallout, ktorý dokázal nielen k obrazovkám, ale aj naspäť k Fallout hrám prilákať obrovské množstvo ľudí. Ako to ale vyzerá s ostatnými hrami tohto štúdia? Nový Elder Scrolls je stále v nedohľadne a na Starfield sa možno aj trochu zabudlo. Producent Todd Howard nedávno oznámil, že prvé platené rozšírenie s názvom Shattered Space dorazí na trh až tento rok na jeseň, teda viac ako rok po vydaní základnej hry. Vo veľkej májovej aktualizácii pribudne prerobená mapa, lepšia navigácia v mestách a dokonca možnosť vydekorovať si svoju vesmírnu loď. V prípade športových a pretekárskych hier, ktoré vychádzajú každý rok, je nutné sa zmieriť s tým, že inovácie prichádzajú pomaly. Platí to aj v prípade nadchádzajúcej F1 24. Tá sa ukázala v prvých gameplay záberoch zahŕňajúcich legendárny okruh Spa, náročné Monako, Silverstone alebo Šanghaj. Hráči poukazujú na malý posun a kritizujú podivné používateľské rozhranie. Podľa niektorých vyzerá ako pre mobily či tablety. Druhé video láka na kariéru s možnosťou stať sa hviezdou. Podľa Codemasters ide o najväčšiu aktualizáciu režimu kariéry od roku 2016. Najväčšou novinkou je väčšia váha za každé rozhodnutie, ktoré urobíte na trati aj mimo nej. F1 24 vyjde 31. mája tohto roku na PC a súčasnú generáciu konzol. Minulý týždeň vyšla v predbežnom prístupe hra od českého štúdia Madfinger Games Greyzone Warfare. Ide o priamu konkurenciu hry Escape from Tarkov, ktorá si nedávno pohnevala komunitu vydaním 300-eurovej edície, v ktorej ponúka PvE obsah. To nahnevalo najmä hráčov, ktorí si zakúpili drahšiu edíciu na začiatku a mali sľúbené všetky budúce aktualizácie a obsah bezplatne. Madfinger sa tak teší, pretože si množstvo hráčov vyskúšalo práve ich hru. Vývojári ale zatiaľ veľmi oslavovať nemôžu. Hru sprevádzajú pôrodné bolesti v podobe zlej optimalizácie, problémov a chýb. Z týchto dôvodov sú doterajšie recenzie skôr záporné. Autori ale upozorňujú, že hra je v predbežnom prístupe a ide o dlhodobý projekt, o ktorý sa budú starať. Aj iná komunita inak veľmi obľúbenej hry je momentálne sklamaná a začala sa búriť. Autori zo štúdia Arrowhead totiž oznámili, že čoskoro bude na hrane Helldivers 2 potrebné prepojiť si konto s PlayStation účtom. To sa hráčom nepáči a okamžite začali hredávať negatívne recenzie. Všimli si to samozrejme aj autori. Na sociálnej sieti sa vyjadrili, že ide o rozhodnutie Sony, keďže štúdio pod nich patrí. Prepojenie účtov má podľa vyjadrenia Sony zvýšiť bezpečnosť, no mnohí hráči sa nazdávajú, že si Sony chce len zdvihnúť čísla aktívnych účtov. Problém je, že v krajinách, kde PlayStation Store nie je dostupný, si hráči po tejto zmene Helldivers asi nezahrajú. Čo by to boli za herné novinky, keby sme tu nemali informáciu od dôveryhodných líkerov? Dusk Golem prišiel tento týždeň s informáciou, že Capcom sa chystá predstaviť plnohodnotné pokračovanie hry Resident Evil. 9. diel má podľa neho priamo nadväzovať na 3 roky starý Resident Evil Village a uzavrieť tak novú trilógiu. Skoršie informácie tiež hovoria o tom, že 9. Resident Evil je najdlhšie vyvíjanou hrou v histórii série a Capcom chce zdvihnúť látku hororov ešte vyššie. Čo sa týka dátumu vydania, hru máme podľa Golema očakávať na začiatku roku 2025, pravdepodobne január, no samozrejme môže dojsť k posunom. Predstavenie hry si Capcom môže schovať na letný Summer Game Fest. Fanúšikovia dychtivo očakávajúci nové informácie o tituloch Gothic 1 Remake alebo Titan Quest 2 by teraz mali spozornieť. Rakúsky vydavateľ THQ Nordic tento týždeň potvrdil dátum konania svojej letnej prezentácie. Priamo v oznámení prezradilo, že okrem iného aj o týchto hrách sa dozvieme viac. THQ Nordic Digital Showcase sa bude konať 2. augusta a začína o 9. večer nášho času. No prezentácia nebude len o týchto tituloch, aj keď sú asi najočakávanejšie. Vydavateľ má aj iné hry, na ktorých pracuje a aj ich fanúšikovia by chceli vedieť viac. Napríklad o Epic Mickey Rebrashed v spolupráci s Disney, real-time stratégii Tempest Rising alebo divokých pretekoch v Recreation. Po sklamaní zo Suicide Squad Kill the Justice League by hráči určite uvítali takého dobrého Batmana. Jeden taký je vo vývoji, no bohužiaľ nie pre PC ani konzoly. Bude totiž virtuálny a určený exkluzívne pre zariadenie MetaQuest 3. Batman Arkham Shadow vyvíjajú štúdia Camouflage a Oculus Studios. Detaily o príbehu zatiaľ nie sú známe, no názov napovedá, že hra bude nadväzovať na sériu Arkham od Rocksteady. Prvé video tiež ukazuje, že o zážitok vo virtuálnom svete nebude núdza. Hráči si užijú plachtenie ponad celý Gotham, či
zničené a nebezpečné bočné uličky. Viac sa dozvieme 6. júna na prezentácii Summer Game Fest. Z nádejnej hry Game of Thrones od štúdia Netmarble sa vykľulo síce MMORPG, ale len pre mobilné zariadenia. Square Enix zmení taktiku, bude vydávať menej hier, no mali by byť kvalitnejšie. Štúdio zrušilo projekty v hodnote $140 miliónov. 9. júna začína veľká prezentácia Microsoftu, na ktorej pravdepodobne oznámi dátum vydania hier pre tento rok, ale aj tituly na ten budúci. Predplatitelia PlayStation Plus budú mať od 7. mája v ponuke nové hry zadarmo. Do knižnice si môžu pridať EA Sports FC 24, Ghost Runner 2, Tunic a rozšírenie Lightfall pre Destiny 2. A sme na konci. Prajeme krásny týždeň a dovidenia na budúce.